Do dnešného videa. Dneska tu ideme robiť loďky z niečoho, čo vôbec nepotrebujeme. U mňa je to matematický zašit z prváku. A prehneme toto, potom prehneme toto, vyrovnáme, aby to bolo narovnané. Teraz urobíme to, že otvoríme to, potom toto nie. Kto to nevie, tak si to nekúka, to je no point. Tak, otočka, tak. Potom to zase obrátime, rohy urobíme, potom to narovnáme, robíme toto, potom urobíme to, že toto prehneme, takto k rohu, potom toto urobíme tak. Tak, a zase tak, a potom otvoríme. Urobíme to tak a toto, tu urobíme niečo, aby to držalo. A ja idem urobiť teraz 1 000 000 lodiek. A potom sa ozvem. Ona pláva. Potopí sa? Potopí. Taký savý papier. To nedrží. To normálne padá takto. Drží len toto. Dobre. Nič. Wow. Teraz skúsim toto. Nie. Teraz. Toto. Táto by už ako? No ale trošku stojí. Aj tak to nemám medzeru. Teraz skúsim na jednej loďke urobiť ako medzeru. Alebo nie. Ale toto stojí. Víťaz. Ale riadne mokrá bola. Teraz skúsim ďalšiu. Toto je tiež dobrá. Ale potapená.